Pekné pondelkové ráno, vážení tipéri a tipérky. Želám vám úspešný štart do nového týždňa. Je 13. november a ja sa vám hlásim s najnovším vydaním tipérskeho Goalcastu, pravidelného magazínu o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Víkend sa podarilo poznanie lepšie ako tie dva predtým. Najskôr nám sadla Fortuna Sittard, ktorá pohodlne vyhrala 4-1. V sobotu zaostal za očakávaniami anglický Colchester, keď iba zremizoval 1-1. No a nedeľa patrila gólovej kanonáde, v ktorej West Ham porazil Nottingham 3-2. Sústreďme sa však na dnešný tip, o to viac, že pondelková ponuka býva oveľa skromnejšia ako tá víkendová. Dnes, čiže v pondelok, sa Glentoran Belfast vyberie na návštevu Coleraine Showgrounds na zápas severoírskej Premiership proti domácemu tímu Coleraine. Coleraine, povzbudený predchádzajúcim úspechom, bude po ligovej výhre 0-2 proti Crusaders dúfať v zopakovanie dobrého výsledku. Jediným strelcom Coleraine bol Conor McKendry, ktorý strelil góly v 54. a 77. minúte. Zápasy Coleraine boli v poslednej dobe zaujímavé a očakávalo sa v nich vysoký počet gólov. Za posledných 6 zápasov bolo zaznamenaných celkovo gólov pre oba týmy, čo je v priemere 3,33 gólu na zápas. Pričom rovnú polovicu 10 z nich strelilo Coleraine. Uvidíme, či sa tento trend zachová aj v tomto zápase. Glentoran prichádza po prehre v predchádzajúcom zápase proti Carrick Rangers Premiership a ich fanúšikovia budú dúfať v lepší výsledok. Bol to tak trochu nešťastný zápas. Glentoran napriek tomu, že v zápase dvakrát viedol, nedokázal si udržať pred domácim publikom ani bod. Prehrali s papierovo slabším tímom, ktorý však zažil svoje momentum, keďže vyhral 2-3 po 3 prehrách v rade. Štatistiky hovoria, že Glentoran inkasoval gól v 5 z ich posledných 6 zápasov, pričom súperi im strelili 9 gólov. Obrane si teda Glentoran nepočína príliš dobre. Čo sa týka vzájomných zápasov od 23. apríla 2022 medzi týmito tímami to bolo vyrovnané. Coleraine vyhral 2 z týchto zápasov, Glentoran 2 a 2 skončili remízou v normálnom hracom čase. V tomto období bolo dosiahnutých 16 gólov, pričom 7 strelil Coleraine a 9 Glentoran. Priemerný počet gólov na zápas bol teda 2,67. Posledný ligový zápas medzi týmito klubmi sa odohral 22. septembra tohto roku a skončil výhrou Coleraine 1-2. Čo sa týka zranení a absencií, domáci majú mimo hry iba obrancov Adama Mullena a Rodneyho Browna. Ani jeden z nich však nie je kľúčový. Na druhej strane Glentoran má takmer kompletný káder a jediným maródom je iba obranca Bobby Burns, ktorý má zlomenú čelusť. Tento typ má potenciál byť gólovo plodný a ja odporúčam typ over 2,5 gólu v kurze okolo 1,74. Pod 1,65 to už hodnotu nemá a určite to nehrať. Na dnes sa s vami lúčim, priatelia, želám vám šťastie v hre, aby ste boli večer spokojní bez ohľadu na to, či hráte tento typ alebo zápas podľa vlastného výberu. Ja tu budem čoskoro s ďalším tipom. Čaute.